Volám sa Erika Filková, mám 17 rokov a navštevujem hotelovú akadémiu v Kešmarku. Volám sa Alčinová Anna, mám 16 rokov a študujem na hotelovej akadémii v Kešmarku. Volám sa Veronika Mindáková, mám 16 rokov a študujem na hotelovej akadémii v Kešmarku. Volám sa Peťa Drobňáková, mám 18 rokov a študujem na hotelovej akadémii v Kešmarku. Volám sa Andrea Bobulská, mám 17 rokov a študujem na gymnáziu v Kešmarku. Volám sa Lucia Viralcová, mám 16 rokov a študujem na hotelovej akadémii v Kešmarku. Volám sa Aneta Gaľová, mám 18 rokov a študujem na gymnáziu v Kešmarku. Volám sa Katarína Tokárová, mám 17 rokov a študujem na gymnáziu v Kešmarku. Volám sa Eva Barlíková, mám 19 rokov a uchádzam sa o štúdium na ekonomickej fakulte. Volám sa Natália Menčáková, mám 16 rokov a študujem na hotelovej akadémii v Kešmarku. Volám sa Ingrida Francúzová, mám 16 rokov a študujem na hotelovej akadémii v Kešmarku. Volám sa Simona Antalová, mám 18 rokov a študujem na strednej odbornej škole v Kešmarku. Avon Centrum Helena Čurňáková a Fuji Digital Matia Jozef Matia vás pozývajú 23. júna o 19. na gala večer v Mestskom kultúrnom stredisku v Kešmarku. Programom počas celého večera bude sprevádzať moderátor televízie Markíza Roman Juraško. Ako host vystúpi Tomáš Bezdeda so skupinou Aja. Generálny sponzor Hengstler Kešmarok. Hlavní partneri ZIP Poprad a Max Poprad. Vy z Kešmarok 2007.